Drahí bratia a sestry, milí naši kňazi, všetci, ktorí sledujete tento krátky pozdrav. V dejinách ľudstva bolo vždycky veľmi dôležité kultové miesto. Ľudia od nepamäti si stavali chrámy, kde mali pocit, že sú blízko Boha. To nie je vôbec zlá myšlienka, ale kresťanstvo a Ježiš Kristus prináša celkom nový pohľad, nový postoj. Častokrát ten postoj prvý, o ktorom hovorím, o tom chrámovom priestore, bol aj zo strany Ježiša Krista kritizovaný. Že nemožno žiť nejakým spôsobom egoistickým, hriešným a potom prísť do chrámu, ako hovorí prorok, a povedať si, tu sme v bezpečí. A dnes by som povedal, sa veľmi rukolapne sme sa presvedčili o tom, že táto myšlienka a tento názor Boží je veľkou pravdou. Pretože nie chrám nás približuje k Bohu, ale naše srdce, náš osobný vzťah, láska k blížnym, spoločenstvo cirkvi, spoločenstvo veriacich. A dnes, keď sme donútení vlastne zo svojho náboženského a kultového života vynechať tento priestor, ja vám želám, aby práve tieto sviatky boli prežívané tak, ako to potom bolo v časoch Ježiša Krista, kde chrám už nebol exkluzívnym a jediným miestom stretnutia sa s Bohom, ale ako aj hovorí prorok, Pán prišiel a spasil vaše rodinné krby, vaše rodinné ohniska. A toto je ten najsprávnejší spôsob, ako sa dostať do blízkosti Ježiša Krista vzkrieseného. To znamená byť s ním v jednote, s jeho názormi, s jeho myšlienkami, s jeho životom, s jeho postojmi. A pokiaľ dá Boh, že táto nepríjemná situácia sa skončí a my to potvrdíme účasťou v eucharistickom spoločenstve, bude to len niečo navyše alebo niečo skutočne podstatné, ale uskutoční sa to v našich srdciach, uskutoční sa to v našom spoločenstve. Kiež by to ten spev, ten pozdrav, ktorý budeme počas týchto sviatkov a potom po nich stále zdôrazňovať Kristus voskres, mali sme na neho skutočne tú odpoveď, Pán naozaj vstal z mŕtvych. Prežili sme to v rodinách, prežili sme to v spoločenstvách, prežili sme to doma. A teraz môžeme ísť do chrámu, aby sme tu zvelebovali Boha, ďakovali mu za to, že on vstúpil do našich problémov, do nášho utrpenia, do našich hriechov a priniesol nám úplne nový život, život večný, život bez konca, život v radosti.